určitě to byl specifický zápas. Z mého pohledu jsme aspoň neodohrali jsme až taky dobrý zápas, jako jsme si představovali, ale nehrali jsme na krásu, ale hrali jsme bojovně a náš cíl byl postupit a to jsme splnili. Trošku si tě doberali bývalí spoluhráči, alebo komunikoval jsi nějak s nimi před zápasem? Tak, já si myslím, že ne před zápasem, nedošli, podali jsme si ruky kamarádsky a vyšlo se do toho. A mně se osobně hralo dobře, takže nevidím se. Zaznamenal jsi tu nějaké výrazné změny, odkedy jsi odišel? Tak ne, tak tento štadion je určitě futbalový štadion, a lidé tu chodí na futbal a já si myslím, že dneska nám boli tak vyrovnaným súperom Cerdania a vlastně od zastavu, keď jsme tomu mali šťastie, že jsme vyrovnali hneď po zápätí po gole na 1-0. Z tribún sa tuto z toho kotla sereckého ozvalo, svojho času je Laco Tomáček, registroval si to na ihrisku? Tak, registroval som to, sústredil som sa hlavne na hru a registroval som to určite a potešilo ma to a mne sa to hralo dobre, bola to dobrá partia. Nechyba k tým zajtrajším narodeninám jeden strelený gól? Tak určite to ma mrzí najviac, že som mal tam 2-3 šance aj druhý pohľad hlavou, ale momentálne mi to nepadá, aj keď dostanem šancu, mi to nepadne. Už na jednom gól to zlomí všetko a musím čakať na šancu teraz a budú trénovať. V ostatných dňoch si bol skloňovaný aj v súvislosti s možným prestupom do Botevu Plovdiv. Aká je aktuálna situácia? Tak mohol som prestúpiť do toho Bulharska, ale vlastne som sa stalo to na financiách. Kluby sa nedohodli a možno sa to bude riešiť ešte v zimi, ale tak to je ešte ďaleko. Tam ešte aj nejaká iná alternatíva? Ozval sa prípadne nejaký iný klub okrem týchto Bulharov? No nie, konkrétne zatiaľ len týchto Bulharov.